Ešte v roku 2017 začali mestskí záhradníci vysievať lučné kvety na vybraných plochách, za čo o rok neskôr udelila mestu Základná organizácia Slovenského zväzu včelárov Kolomana Novackého Zlatú včelu za zásluhy o rozvoj včelárstva. Tento rok ide samospráva ešte ďalej. Niektoré plochy v parkových častiach mesta zostávajú na určitú dobu nepokosené. Chceme byť ešte ekologickejší, zdravejší a zelenší a chceme vytvoriť podmienky preto, aby včely v našom meste teda a vôbec mohli lepšie fungovať, aby mali dostatok potravy. Určité plochy, ktoré zostali nepokosené, sú prínosom pre včely, ale taktiež pre iné druhy hmyzu, ktoré sa vyskytujú na týchto plochách. Teda voľným okom ich nevidíme a zaujímame sa hlavne teda o tie včely, ale sú prospešné všeobecne teda pre hmyz. Na nepokosených plochách rastie niekoľko druhov kvetov, z ktorých včela medonosná znáša pel. Predovšetkým je to púpava. A po odkvitnutí týchto púpav zase začínajú kvitnúť kvety ďateliny. Takže takéto plochy sú stále efektívne pre tú včelu medonosnú. Po odkvitnutí kvetín zamestnanci technických služieb pokosia aj takéto vybrané plochy. Keby sa to nechalo teda celý rok nepokosené, tak na budúci rok tá lúka by už určite nevyzerala takto, ako vyzerá teraz. Trávnaté porasty sú určite aj domovom kliešťou, preto by sa ľudia mali pohybovať skôr po chodníkoch alebo po pokosených plochách. Názory obyvateľov, či nechať vybrané plochy nepokosené alebo nie, sú rôzne. Niektorí ľudia hovoria, že treba kosiť častejšie, lebo kvitnúce kvety a trávy sú zdrojom alergénov, iným zase kosenie vadí. Každý rok sa stretávame s rôznymi problémy tohto typu a sú aj ľudia, ktorí naopak práve hovoria, že by sme nemali takto kosiť a že by sme mali nechávať takú tú prírodnú trávu, alebo že už ľudia a deti nevedia ani aké kvety tu rastú, aké živočístvo tu lieta. Takže týmto spôsobom určite obyvateľia budú aj prekvapení. Plochy, ktoré sa nechali nepokosené, sú plochy, ktoré sú vzdialenejšie od tých ľudských obydlí a plochy, ktoré sa nachádzajú teda medzi činžakmi, sa pokosili. Takže tu nenájdeme dokonalé riešenie, ktoré by teda vyhovovalo aj tej prírode, aj človeku. Musíme tu hľadať vlastne akýsi kompromis. Kombinácia pokosených a nepokosených ploch, ako ju zvolila Prievidza, je podľa environmentalistu v urbanizovanej krajine ideálnym riešením. Každý rok, keby sa to takto urobilo, tak z môjho pohľadu by to bolo úplne super, teda aj pre tie včely, aj pre tých ľudí. Je to teda taký skúšobný rok, skúšobný projekt. Určite to vyhodnotíme po skončení tejto sezóny, ale verím, že aj obyvatelia to ocenia. Určite to nie je o tom, že ideme šetriť na kosení, zase to nebudú ani také veľké plochy, ktoré by ovplyvnili mestský rozpočet, ale prichádzame s takou inováciou, s niečím, čo naozaj si myslíme, že je prospešné a že to sa bude aj ľuďom, aj deťom páčiť a hlavne včielkam.